Ahojte, dobrého zdravia vám všetkým prajem, volám sa Jan Hubínsky, opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia a tak ako vždy aj dnes duškom čerstvej vody z tejto krásnej informovanej fľaše pripíjam na zdravičko nás všetkých. Dnes by som vás chcel ešte raz v tomto týždni naposledy pozvať na náš predvolebný kurz zdravého varenia a pečenia s nami u pánov Baklažánov. A to, čo k tomu pridám, bude hovorené nie preto, lebo som si to niekde načítal, ale preto, že to mám zažité. Celistvá rastlinná strava je pre zdravie človeka bez pochýb tá najzdravšia a najliečivejšia. Hovorí o tom nielen množstvo lekárskej práce, množstvo štúdií. Nehovoria o tom len tzv. Modré zóny, kde žijú ľudia, ktorí sa ešte aj dnes dožívajú s ľahkosťou nad 100 rokov, niektorí 110, 115, 120 rokov. Ale som o tom presvedčený ešte aj z vlastných skúseností. Takmer 15 rokov som na tejto ceste a tak, jak tu sedím, tak, jak pred vami vystupujem, keď sa stretieme naživo a tak ďalej, môžem len povedať, že napriek tomu, že som sa prehúpol prednedávnom do toho klubu 50+, tak musím povedať, že práve od doby, keď som prešiel na celistvú rastlinnú stravu, sa s mojím telom začalo niečo veľmi pozitívne diať. Prvá vec, ktorú som si všimol ešte počas môjho pobytu v Austrálii, bolo veľmi výrazné zníženie biologického veku. Čo to znamená pre tých, ktorí náhodou neviete, že v prírodzenom živote starnete, ubehne vám rok a pol vášho života, takže ste o rok a pol starší, ale keď sa urobí test na vnútorný biologický vek, tak zistíte, že vaše orgány vďaka tomu, že ste začali piť namiesto sladkých vôd všelijakých malinoviek, ste začali piť čistú vodu, namiesto živočíšnych produktov ste začali jesť celistú rastlinnú stravu a zrazu zistíte, tak ako sa stalo u mňa, že po roku a pol môj biologický vek klesol o 19 rokov. Čo je veľmi neuveriteľné alebo nepravdepodobné, pokiaľ s niekým o tom hovoríte prvýkrát. No a pri týchto mojich zážitkoch som sa takisto stretol s opačnou verziou, kde v našej kontrolnej skupine boli deti, ktoré mali 8, 9 alebo 10 rokov a ich biologický vek bol raz taký, 18, 19, 20 rokov. Čo značí, že v takom útlom veku už deti majú závažný nábeh na chronické degeneratívne ochorenia. Ďalšie také príjemné sprevádzajúce signály boli aj spomalenie starnutia, ktoré tiež často spomínam, pretože my v rodine máme zrýchlené nabehnutie na šedivenie vlasov. Mne to začalo už asi okolo 30-ky a dnes, keď som už teda po 50-ke, tak mám oveľa menej šedivých vlasov. Veľmi ťažko nájdem ešte nejaký šedivý vlas a to som o 20 rokov starší, ako som bol vtedy. Takisto výborná vitalita, výborný apetít, jednak chuťový, takisto sexuálny, apetít do práce, apetít do života. Veľmi podstatné. Preto, či je to strava, či je to pitný režim, toto všetko som sa aj ja rozhodol na základe mojej spolupráce so svetovou špičkou práve v tomto obore. Takisto v rámci spolupráci s klinikami naturálnej terapie, ktorí dávajú ľudí do poriadku tam, kde už klasická medicína nie že nestačí, kde už nesiaha. Tak toto všetko ma posunulo práve do toho môjho sna, do tej mojej vízie, do tej mojej dnes už reality, že by som si veľmi želal vytvoriť nejakú takúto krásnu kliniku, kde budem ľuďom vlievať nádej. Nebudem im hovoriť, že kedy umrú, ale im poviem, čo všetko ešte môžu urobiť a že nech nehádžu flintu do žita, aj keď tá predikcia, keď tá predpoveď kohokoľvek, či už je to lekár alebo kdokoľvek, kto si myslí, že môže rozhodovať o tom, alebo že môže vôbec vyjadrovať svoj názor, kedy kto umrie alebo neumrie, tak ja som sa práve rozhodol vytvoriť opak. Preto sem k nám na kliniku sa ľudia chodia inšpirovať aj v ťažkých chvíľach. A
či je to zdravie psychické, mentálne alebo fyzické, je to jedno. Všetci sme niekedy v úzkých, všetci potrebujeme pomoc a práve toto by som čakal od zdravotníckeho systému, od ministerstva zdravotníctva a celého toho pavúka, čo je pod ním, že ľudí treba inšpirovať k životu, treba robiť osvetu zdravého životného štýlu, treba ľuďom po uliciach a v nákupných centrách nie pichať injekcie do pleca, ale treba im hovoriť, akým spôsobom treba zdravšie žiť, ako sa treba stravovať, treba robiť rozhovory pre nich a tak ďalej. Toto tu nemáme. A tú krásnu vetu, ktorú som si prečítal v knihe od pána Banáša o Baťovi, ktorú som tiež už spomínal, kde Baťa za 8 mesiacov vytvoril najväčší nemocničný komplex vo vtedajšej republike a povedal, nech žiadne z týchto oddelení nie je využívané okrem toho jedného, pôrodníckeho. Keď by som bol, čo je samozrejme výmysel, ale keď by som bol minister zdravotníctva jedného dňa, tak jednoznačne by som sa postaral o to, aby naše zdravotníctvo bolo také, ktoré ľudí nechce okradnúť o zdravie, nechce ich okradnúť o peniaze, nespráva sa k ním jak k posledným ľuďom na okraji spoločnosti, ale naopak, že to, na čo si celý život prispievali, tak za to potrebujú dostať adekvátnu starostlivosť, aby odtiaľto neutekali ľudia, ktorí radi robia a pomáhajú. Aby neutekali do zahraničia, pretože za tú dobrotu, za tú pomoc, za tú ochotu tu nenajdu to, čo by mali robiť. Ale toto všetko je vlastne spojené s tou celistvou rastlinnou stravou, to znamená, že ani nie s vegánskou. Pretože vegánske máte aj hranolky, aj Coca-Colu, aj kofolu, ale zdraví z toho nebudete. Preto celistvá rastlinná strava. Takže pozývam vás túto sobotu, jednak sa tam osobne stretneme od rána od 8. do večera do 4. budeme spolu hovoriť a spolu koštovať veci, ktoré si pripravíme od raňajok cez obedík, dáme si potom dezert a na konci môžeme ísť v pohode a usmiatý voliť toho správneho prezidenta pre Slovensko. A myslím si, že aj toto je prístup, ktorým si dokážeme vytvoriť predstavu, že ako dokáže dobré, zdravé a kvalitné jedlo ľudí spájať. No a link k tomuto kurzu, pokiaľ sa budete chcieť zúčastniť, nájdete rovno pod týmto videom, takže sa môžete ešte prihlásiť. Máme ešte pár voľných miest a mám tu ešte jedno pozvanie, ktoré je takisto spojené s jedlom a ide o raňajky, sú to tzv. Beep raňajky, kde sa takisto občas zúčastňujem, budú v Nitre, takisto nájdete link dolu pod týmto videom a sú to raňajky, kde sa stretávajú ľudia, ktorí si tam vymenia informácie o sebe. To znamená, že prídete a z rôznych oblastí, či je to predaj, či je to poisťovníctvo, či je to zdravotníctvo, čokoľvek, čo robíte, tak tam sa stretne okruh ľudí, kde pri príjemných raňajkách môžete odprezentovať, kto ste, čo robíte. No a samozrejme takýmto spôsobom takisto spájame samých seba medzi sebou, pretože my sme všetkého schopní, len málo kedy tie svoje schopnosti využívame. Takže pripíjam ešte raz dúškom čerstvej vody na zdravičko nás všetkých. Teším sa na vás túto sobotu 23. na predvolebnom veľkonočnom kurze zdravého varenia a pečenia a dúfam, že tí, ktorí sa tešíte, že si budete môcť doma pripravovať zdravšie veci, že budete môcť svojim deťom pripravovať zdravšie veci, že budete takýmto prirodzeným spôsobom predchádzať chronickým degeneratívnym ťažkostiam a ochoreniam, že nebudete čakať na diagnózy, ktoré sú nepríjemné, ale naopak sa im budete čím ďalej tým viacej vzdialovať, či už je to vysoký krvný tlak, obezita, či je to cukrovka a podobne. S týmto všetkým pracujem, v tomto chcem ísť ľuďom príkladom a myslím si, že ako tá prezentácia toho živého človeka, toho, že takto by som chcel ísť príkladom aj vám, aj vašim deťom, aj našim deťom a pokiaľ to takto všetci navzájom medzi sebou budeme robiť, ako si môžeme vytvoriť zlú spoločnosť. Predsa každý, kto chce byť šťastný, stačí, aby išiel medzi ľudí, ktorých má rád a ktorí majú radi jeho a aby robil veci tak, ako ich cíti. Takže držím palce a ahojte, do skorého videnia.